Pekne vás pozdravujem. Opäť tu máme jeden videonávodík, veľmi jednoduchý, naozaj vhodný aj pre začiatočníkov v hačkovaní. Je to Martina, tentokrát klasický trojuholník, ako môžete vidieť. Máme ju už vo verzii takej tej poloblúkovitej, ktorá sa robí vlastne tiež takto od stredu. Ten videonávodík nájdete v starších videách, tu na YouTube kanáli. Potom máme od Cipu Martinu, nakoniec aj z toho je video, takže to si tiež viete nájsť. A teraz si spravíme klasickú trojuholníkovú verziu, ktorá vám bude vychádzať do takéhoto naozaj symetrického rovnostranného trojuholníka. Na okraj tejto verzie som urobila takéto lemovanie, takže nič komplikované, len dlhé stĺpiky, reťazkové očka a reliefné stĺpiky, ktoré ste už robili ten vzor, tak to poznáte. Pozrite sa, úžasne efektne na tom vyniknú farby, čiže pri tomto sa naozaj nebojte použiť aj takéto výraznejšie, pestrofarebnejšie kombinácie, pretože fantasticky vyniknú tým, že ten vzor je vlastne len dvojriadkový, lebo sa opakujú vlastne tie riadky s týmito okienkami, mojimi klasickými, a vlastne s tými dlhými stĺpikmi, respektíve tými reliefnými stĺpikmi. Takže naozaj na tom vynikne aj taký ten zvláštnejší, farebnejší materiál. No a ten vzor, čo nám robí lemovanie, ktoré si chcete urobiť lemovanie. Môžete si urobiť lemovanie, nakoniec je krásna aj tak, keď ju chcete v tej športovejšej verzii, že ukončiť vlastne len tým riadkom tých reliefných stĺpikov. Aj tak je to možné, každopádne. Budete mať obe verzie k dispozícii, nakoľko videjko bude obsahovať aj ten vzor a vlastne aj ten okraj. Tak, pre účely tohto videa použijem tiež jedno krásne pestrofarebné klopko. Pozrite sa na to. Toto je vlastne Double Magic. To je taká špecifická novinka v našej ponuke, kde spájame dve klopka z klasickej vlastne tej názvovej ponuky. A tu sme skombinovali slivky so zmrzlinou. Toto takto nádherne ukázali tie farby, neskutočné sú. A tým, že tento vzor to znesie, tak som si ho dovolila vlastne použiť aj na účely natočenia tohto videjka, takže budete vidieť, ako sa pekne začínajú rysovať tie farby. Na šatku samozrejme máte v popise, je to Multicolore 25. To je tiež taký zvláštny spôsob navíjania, kde vlastne nemáte plynulú čistú farbu. Ako môžete vidieť, vždy je to vlastne taký ten melír po celej dĺžke vlastne. Takže kto chce klasické tie farebné prechody, že tam bude mať vlastne aj tú plnú farbu z tej konkrétnej prechodovej, tak si vyberte z tých názových klobiek. A kto má rád aj takéto zaujímavé, tak si môže vybrať či už Multicolore alebo Double Magic. A nakoniec Double Magic si viete nechať vyrobiť. Je tam aj na objednávku, čiže si skombinujete dve vlastné klopka, z ktorých vám vznikne jedinečný výsledok, ktorý možno nebude mať nikto, lebo ho to nenapadlo. Tak, poďme si hlavne ukázať ten návod. Samozrejme k materiálu si prispôsobíme veľkosť háčika. Ja na klasickú štvornitku používam 3,5 háčik, takže ak používate väčší, menší, samozrejme si ho prispôsobte a môžeme začať. Ukážem vám nový spôsob začiatku s magickým kruhom. Urobíme si vlastne takéto očko tuto a cez toto očko si ja vezmem toto očko a spravím z neho hneď ako keby prvé reťazkové. A urobím ešte ďalšie dve a plus 2, čiže 5 celkovo reťazkových očiek. A do tohto kruhu urobím následne 3 dlhé stĺpiky. Pre stredové rozširovanie budeme používať vždy 3 reťazkové očka. Takže raz, 2, 3. A ako môžete vidieť, tak sú v tejto Double Magic vlastne takto 2 a 2 nitky z každého toho základového klopka. Ideme ďalej. Preto nám to vytvára taký melír. 3 dlhé stĺpiky.
2 reťazkové očka a dlhý stĺpik. Toto všetko do tohto kruhu, ktorý si teraz takto jednoducho stiahnem. Tu moju klasickú techniku zadnú predprednú už poznáte. Našla som teraz takúto novšiu. Dá sa aj táto použiť. Máme základový riadok. Poďme si spraviť hneď druhý. 3, 4, 5. Toto bude klasické rozširovanie v každom jednom riadku bez rozdielu, že či to bude okienkový alebo reliefný. 5 reťazkových očiek. Tuto do tejto medzerky urobíme 2 dlhé stĺpiky. Toto bude okrajové rozširovanie na jednej strane. Hop, všetky nitky musia ísť. A teraz do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Pre rohové rozširovanie takisto v každom riadku rovnako postupujeme 2 dlhé stĺpiky, aby nám vychádzal ten klasický trojuholník. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Čiže symetricky rozširujeme vlastne o 2 na tejto strane aj na tejto strane. A takisto samozrejme aj na tej protiľahlej strane toho trojuholníka. Keďže som hovorila, že je rovno ramenný, tak musia tie ramená vychádzať rovnako. Samozrejme aj na tejto strane do každého dlhého stĺpika urobíme dlhý stĺpik. A pre okrajové rozširovanie na tejto strane opäť do tejto medzierky 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a nájdeme si tuto to tretie reťazkové z toho začiatočného a do toho urobíme dlhý stĺpik. Takže máme základné dva riadky. Tieto 2 základné riadky nepočítame do samotného vzoru, iba sme si potrebovali urobiť taký ten pevnejší základ na začiatok šatky a dostať sa samozrejme na samotný vzor, ktorý som hovorila, že je dvojriadkový, čiže to bude úplne jednoduché. A keďže potrebujeme začínať z lícovej strany, tak aj začíname z lícovej strany, keďže sme na rubovej končili a ideme na to. A prvý riadok tohto vzoru je rovnaký, ako sme robili ten predchádzajúci, ale už teraz vlastne robíme samotný vzor, takže už dávajte pozor. 5 reťazkových očiek, 2 pre rozširovanie do medzierky. Ako som hovorila, toto sa nemení. A do každého očka dlhý stĺpik. Čiže prvý riadok vzoru je takýto. Dlhý stĺpik do každého očka, samozrejme s okrajovým a stredovým rozširovaním, ktoré je, opakujem, v každom riadku rovnaké. Vždy do tej medzierky, vždy do tej medzierky po oboch stranách pridávame tuto nie reťazkové, ale 2 dlhé stĺpiky. Takže 2 dlhé stĺpiky, rozširujeme túto stranu. Rohovú medzeru nám tvoria 3 reťazkové očka a ideme na druhú stranu a opäť rozširujeme o 2 dlhé stĺpiky. A pokračujeme do každého očka dlhým stĺpikom. Ešte nezvoní na koniec hodiny. No. A toto je vlastne úplne jednoduchý prvý riadok tohto vzoru. Dlhý stĺpik do každého očka. Nič komplikované, naozaj. Úplne jednoduché. Nakoniec ani ten druhý nie je komplikovaný, už ste si mohli zvyknúť. Okrajové rozširovanie, 2 dlhé stĺpiky do medzierky, 2 reťazkové očka, nahodím si a 1, 2, 3 a tuto do toho tretieho reťazkového očka spravím ten krajný stĺpik. Čiže toto je prvý riadok nášho vzoru.
Druhý riadok, ktorý robíme na rubovej strane, nám vytvorí tieto krásne čiaročky, takéto vystúpené. Bude nasledovný, ako už som hovorila, 3, 4, 5 reťazkových očiek a 2 dlhé stĺpiky. Toto sa nemení, či robím prvý riadok vzoru alebo druhý, mám to totožne. No a ideme hneď z kraja. Hneď prvé očko ide reliefný, predný reliefný stĺpik, reťazkové očko vynechám a okolo toho nasledujúceho predný reliefný stĺpik. A opäť reťazkové očko, nasledujúce vynechám. A okolo toho ďalšieho predný reliefný dlhý stĺpik. Týmto spôsobom si vlastne vidíte, vytváram túto líniu a takto postupujem vlastne až po stredové rozširovanie. Opäť reťazkové očko, to nasledujúce, nad ktorým robím to reťazkové, samozrejme vynechám a predný reliefný dlhý stĺpik alebo reliefný dlhý stĺpik. Reťazkové vynechám, dlhý reliefný stĺpik. Reťazkové vynechám a dostala som sa po rohovú medzeru, ktorá ma okamžite skontroluje, pretože do tohto posledného očka aj na spevnenie vzoru, aj na to, aby nám ten tvar držal, nezabudnite, nezačínajte si reťazkovým v žiadnom prípade. Čiže posledné očko pred rozširovaním, aj prvé na začiatku riadku musí byť ten predný reliefný dlhý stĺpik. Takto ma ten vzor kontroluje. Ak mi to nevychádza, tak som niekde buď ubrala, alebo pridala očko. Čiže aj toto prespevnenie musí byť dlhý reliefný, aj tu. A ideme klasicky, stred rozširujeme 2 dlhými stĺpikmi, 3 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi do stredovej medzery. A opäť rovnako postupujem. Prvé očko musí byť predný reliefný dlhý stĺpik. Reťazkové vynechám, lebo nad to robím to reťazkové. Čiže nie, že vynechám a uberem. A do toho ďalšieho predný reliefný dlhý stĺpik. Takýmto spôsobom postupujem až po okrajové rozširovanie a opäť ma ten vzor skontroluje, či som niekde neubrala, nevynechala očko, pretože opäť mi musí výjsť, že toto vynechávam nad tými reťazkové a do toho posledného mi musí ísť reliefný stĺpik. Určite nie opačne, hovorím, nevynechajte si to, lebo musia byť tuto tie spevnené očka ako keby týmto reliefným stĺpikom na oboch okrajoch aj vlastne v tom strede, aby nám ten tvar vytvoril ten klasický trojuholník. A ideme. Rozširovanie okrajové sú 2 dlhé stĺpiky do medzierky, 2 reťazkové očka a do tretieho očka robím dlhý stĺpik toho reťazkového, samozrejme z toho predchádzajúceho riadku, pardon. No. A šup. A mám tu celý vzor. A tieto 2 riadky opakujem do nemoty. Skoro. Až kým mi vyjde vlna. Podľa toho, akú veľkú šatku robím, môžete si ju samozrejme spraviť aj dlhšiu. Urobím ešte jedno opakovanie a potom vám ukážem, ako si budete robiť ten okraj. Vy si samozrejme pokračujte, až kým nedokončíte a potom sa vrátite k videjku, keď budete robiť už okraj. A predsa len ešte jedna malá vsúka. V tom nasledujúcom riadku, pre tie úplné začiatočníčky, keď robíte prvýkrát, alebo toto je prvá šatka, ktorú idete robiť, tak samozrejme postupujeme následovne. Tie dlhé stĺpiky, áno, keďže opakujeme, že do každého očka dlhý stĺpik, tak okolo tohto reťazkového. Samozrejme, tie z vás, tie šikulky, ktoré už aj robili tento vzor, alebo vlastne aj pri iných vzoroch to odo mňa videli, ale pre istotu som to teraz opakovala. Aj pre tie, ktoré natrafili len na toto video, alebo robia prvú takúto svoju šatku. Takže týmto spôsobom, áno. Okolo toho reťazkového netrápime sa hľadaním toho očka, že do toho potrebujem spraviť. Týmto spôsobom vlastne robíme ten nasledujúci riadok a vlastne postupujeme ďalej, lebo toto je vlastne prvý riadok a ten druhý potom ideme opakovať. Takže robte spokojne ďalej a hneď sa vidíme s okrajovým
lemovaním, aby sme vedeli, ako si ho urobiť, ak máme záujem. No a keď máme dostatočne veľkú tú šatku, alebo už sa nám blíži koniec materiálu, napríklad z čarovného klopka samozrejme, tak si urobíme okrajové lemovanie. Vždy ho robíme po druhom riadku, potrebujeme tu tieto okienka, aby sme vedeli vlastne do nich urobiť tieto mušličky, ako ich ja volám. Tak, poďme na to. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka. Bude zmena. Do tohto prvého očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 2, 3. A to som si urobila takú nejakú ako keby polomušličku. A teraz spravím takú vec, že hneď tuto do tohto prvého očka urobím krátky stĺpik, čím si ju takto prichytím. Takže tu sa mi na okraji vytvorí takýto tvár. No a teraz toto vynechám, áno, a do tohto nasledujúceho očka do tohto nasledujúceho okienka, nie očka, pardon, vytvoreného z reťazkového očka, urobím mušličku z 5 dlhých stĺpikov. Čiže do tejto dierky tu urobím 1, 2, 3, 4 a 5 dlhý stĺpik. A do tej nasledujúcej urobím krátky stĺpik, čím ju tak povediac ako keby prichytím. Áno? A takto pokračujem ďalej. Nič komplikované. Je to naozaj jednoduché a pritom efektné. 3, 4 a 5. A do tej nasledujúcej medzierky prichytím krátkym stĺpikom. Takto pokračujem až po stred, kde si urobím samozrejme o niečo viacej očiek, áno, lebo tam mi to bude vychádzať obdobne, že vlastne to prichytenie buď očko alebo 2 predtým a vidíte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dlhých stĺpikov som dala do toho stredového. Takže týmto spôsobom si viete urobiť okraj a samozrejme zrkadlovo ukončíme na druhej strane rovnako, že do toho posledného očka vlastne v riadku urobíme krátky stĺpik a do toho úplne posledného očka v tom riadku spravíme 3 dlhé a 1 dvakrát nahodený, tak aby nám vyšlo vlastne zrkadlovo na tej druhej strane to lemovanie. Takže týmto spôsobom si viete urobiť túto jednoduchú a pritom naozaj veľmi peknú, efektnú šatku, ktorá dokonca pri pohybe vám ešte vytvára takýto 3D vzor, aj s tým okrajovým lemovaním, s tými mušličkami. Potom ju samozrejme nezabudnite nablokovať. Ideálne tak, že vlastne každým tým vypínacím klinčekom si prichytíte túto stred tejto mušličky. Áno, bude to pracné, ja som to robila tiež, ale stojí to za to, pretože potom to takto nádherne stoja. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Zapojiť sa môžete samozrejme s týmto návodíkom do súťaže Colorful Made Olympiáda. Všetky podrobnosti nájdete pod videjkom a vidíme a počujeme sa niekedy na budúce. Pekný deň.